si kladíte otázku, ako dobre riadiť vaše projekty, programy, portfólia alebo zmeny, tak aby ste ich dodali včas, neprekročili rozpočet, dosiahli požadovanú kvalitu i očakávané prínosy, sme tu pre vás, aby sme vám pomohli. Poskytujeme školenia a poradenstvo podľa globálnych štandardov PRINCE2, PMI, IPMA, ale aj MSP, MOP, P3O a ďalších postavených na najlepšej praxi. Zabezpečujeme aj prípravu na certifikáciu podľa týchto štandardov. Ako jediný na Slovensku pokrývame všetky medzinárodné štandardy pre riadenie projektov, programov, portfólií a budovanie aj prevádzku projektových, programových a portfóliových kancelárií. Vďaka tomu vám môžeme poskytnúť školenia a poradenstvo podľa tých štandardov, ktoré sú pre vašu situáciu najužitočnejšie. Každý z našich trénerov aj konzultantov má pokročilú certifikáciu aspoň 2 štandardov, dlhoročnú manažerskú prax a neustále sa ďalej vzdeláva. Vďaka tomu je schopný dať vám odpovede na vaše praktické otázky z rôznych uhlov pohľadu a podložiť ich reálnymi príkladmi. Sme s odstupom najväčším poskytovateľom školení PRINCE2 na slovenskom a českom trhu. Poriadame ich už od roku 2009. Odvtedy ich absolvovalo viac ako 1500 osôb. Ako jediný máme viac ako jedného slovenského akreditovaného trénera PRINCE2, vďaka čomu sme schopní zaručiť ich zastupiteľnosť. Pre Potifo pracuje prvý slovenský tréner PRINCE2, MSP a P3O. Ako prvý sme vytvorili slovenskú verziu medzinárodne akreditovaných školiacich materiálov PRINCE2. Absolventi našich kurzov PRINCE2 majú na certifikačných skúškach skoro 100% úspešnosť. A v kurzoch MSP a P3O majú úspešnosť dokonca 100%. Všetky tieto kurzy sú plne akreditované. Napríklad naše kurzy PRINCE2 majú až 5-násobnú akreditáciu. Zároveň sme jediným slovenským členom Aspekt, medzinárodného zoskupenia poskytovateľov vysokokvalitných školení a poradenstva v oblasti riadenia projektov, programov a portfólií. Členovia Aspekt sa dobrovoľne zaväzujú dodržiavať štandardy kvality, ešte vyššie než sú tie, ktoré sú stanovené príslušnými skúšobnými inštitútmi. Sme držiteľom certifikátu systému riadenia kvality podľa normy ISO 9001 a ako prvý sme priniesli na slovenský trh unikátny súbor záruk, ktorý naši klienti veľmi oceňujú. Spätná väzba od našich zákazníkov ukazuje, že oceňujú vysokú kvalitu našich služieb, profesionálny a súčasný ľudský prístup, nezaujatú pomoc už pri samotnom výbere školení, pružnosť a schopnosť vyhovieť aj neštandardným požiadavkám, vysokú profesionalitu trénerov a ich dlhoročnú prax. Takisto náš súbor záruk. Ak máte záujem zvýšiť si kvalifikáciu v projektovom riadení alebo zlepšiť riadenie vašich projektov, programov, portfólií, zmien vo vašej organizácii, neváhajte nás kontaktovať.